Pozrite sa! Aha, no konečne! Vidíte to? Už je to tu! Konečne je to tu! Najväčší výrobca nábytku na Slovensku Dekodom už aj vo vašom meste. Nový dom nábytku v Michalovciach nájdete v obchodnom centre na Sobraneckej ceste pri Tesku. Jedinečné zľavy až do 25%. Otvoríme už vo štvrtok 8. apríla.